Počúvate Ines do ucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Nasleduje audioverzia textu z februára tohto roka, no na aktuálnosti a dôležitosti nejako nestratila. Prečo mal Rusko vyšší ekonomický rast ako bohaté štáty? Komentár napísal Martin Vlachinský 9. februára 2024 pre portal aktuality.sk. Od mikrofónu vás pozdravuje Ina Sečíková. Určite ste ten graf už niekde zazreli. Podľa predbežných odhadov malo Rusko v roku 2023 vyšší rast HDP ako ktorýkoľvek zo siedmých najvyspelejších štátov sveta označovaných ako G7. Ideálny moment na malú ekonomickú lekciu toho, čo je a čo nie je HDP. Dajme na teraz bokom štatistický faktor a síce ten, že Rusko rastie z nízkeho základu. Od roku 2008 ruská ekonomika prakticky nerastie a z nuly sa vždy zrýchľuje ľahšie ako zo 130. -tky. Diskusiu by možno rozprúdilo, ak by sme do porovnania pridali ešte dve krajiny. Ukrajinu dnes a Nemecko v roku 1944. Ukrajina pod každodennou palbou a spätinou okupovaného územia mala v roku 2023 rast HDP 4,9 Nemecko v roku, keď ho už každú noc drvili vlny bombardérov a spojenecké armády sa tlačili zo západu aj z východu, malo rast HDP 2,6%. Rast HDP nám peniazmi meria, okoľko viac vyrobila ekonomika tovarov a služieb oproti minulému roku. Nehovorí nám, aké sú to tovary a služby. Môžu to byť autá, topánky a zdravotníctvo, ale aj tanky, drony a služby obrany. Každý vystrelený granát, každý naverbovaný vojak prispieva k HDP. Generovať rast HDP môže aj úplne nezmyselná činnosť, ako keď štát zaplatí stavbárom, aby vykopali a zase zakopali jamu. U nás to poznáme pod menom nemocnica rásochy. A presne to sa deje vo vojnových ekonomikách. Vojna je fiškálny stimul, kedy štát vytvorí veľký dopyt po zbraniach a vojakoch. To vidíme aj na dátach. Rusko míňa na vojnu tretinu rozpočtu priamo a nepriamo cez subvencie do priemyslu ešte o niečo viac. Takéto výdavky sú však len spotrebou, ktorej udržateľnosť závisí od schopnosti štátu takúto spotrebu financovať. Nie je to rast, ktorý plodí ďalší rast. Na taký rast sú potrebné kapitálové investície a nie spotreba. A tu sa dostávame k druhému faktoru. Rast HDP nám nehovorí nič o tom, v akom stave je kapitál v krajine. Neukáže nám zničené domy, potrubia ani rafinérie. Neukáže nám spotrebovanú zásobu zbraní, ktoré sa hromadili v skladoch posledných 70 rokov. Ilustrujme si to na zopár účtovných príkladoch. Zapálená ruská rafinéria sa prejaví v národnom účtovníctve na jednej strane ako mínusová položka, pokles HDP kvôli prerušenej výrobe, no a na strane druhej aj ako plusová položka. Nárast HDP kvôli oprave rafinérie. Výsledok môže byť aj nárast, aj pokles HDP. Zničený ukrajinský panelák predstavuje nárast HDP kvôli likvidácii trosiek. Ale žiaden pokles pretože národné účtovníctvo nezachytáva prerušenie v úvodzovkách výroby služieb bývania v tomto paneláku. Zničená neskolaudovaná rúra Nord Streamu neznamená ani nárast HDP, neopravuje sa, ani pokles HDP, ešte nič nevyrábala. Tri príklady zničeného kapitálu a tri rôzne efekty na HDP – preto mohlo mať Nemecko v roku 1944 rást HDP a zároveň totálne zdevastovanú krajinu. Výroba Tigrov a Messerschmittov HDP zvyšovala, ale horiace obytné štvrte Berlína ho neznižovali. Z toho vyplýva niekoľko vecí, Rusko zažilo odliv zahraničného kapitálu a know-how, strátilo dôležité trhy najmä v energetike a presmerovalo veľkú časť zdrojov na výrobu a dovoz vojenského materiálu, ktorý obratom končí zamýšľaným aj nezamýšľaným výbuchom. Takýto koktejl nemôže dosiahnuť iné ako dlhodobú otravu ekonomiky. Ekonomika Európy je aktuálne 12 krát väčšia ako ekonomika Ruska. Bez väčšej námahy tak môže ekonomicky konkurovať. Zároveň však platí, že takáto otrava bude pôsobiť pomaly a dlhodobo. Na schopnosť produkovať zbrane a vydržiavať armádu bude pôsobiť v podobe nižšej kvantity aj kvality zbraní, čo môže byť užitočné z hľadiska schopnosti Európy brániť sa v potenciálnom budúcom konflikte. Ale určite to nebude znamenať rozhodujúci efekt pre schopnosť viesť aktuálnu či budúcu vojnu. Nakoniec, Spriaznený Irán žije v ekonomickej mizérii už 50 rokov, súčasné HDP na obyvateľa je tam rovnaké, ako bolo na konci 80 rokov. No z vojnových ambícií mu to neubralo.